Čo ťa viedlo k tomu, že si ťa to nejako odnaučila, alebo... Strašne mi vadí, že mi smrdia z toho vlasy. Čiže, Vanessa, to, že ti smrdia vlasy, je tvoj absolútne najmenší problém. Popravde ty na pohľad aj tak vyzeráš tak, že smrdíš. Že ja sa na teba pozerám, ale ja som viac menej presvedčený z tvojho vizuálu, že smrdíš. Takže podľa mňa, keď ti budú smrdieť vlasy, tak to nikoho nezaskočí. Keď ťa človek vidí na Instagrame a potom sa s tebou stretne a potom cíti, že ti smrdia vlasy, tak bude taký, že dáva zmysel, že nič iné by som ani nečakal. A okrem toho, ak existuje človek, ktorý sa s tebou dobrovoľne stretne, tak mu zaručene nevadí smrad. To je človek, ktorý má tak strašne nízke nároky, že možno by som aj čakal od neho, že by ten smrad privítal. Že by mu to prišlo také, že aspoň si budeme rozumieť. Lebo ja si nemyslím, že v tvojej blízkosti sa niekedy dobrovoľne ocitne voňavý človek. Ľudia si proste hľadajú ľudí vo svojej kategórii. A ľudia v tvojej kategórii aj tak všetci pravdepodobne smrdia. Takže podľa mňa to, že ti smrdia vlasy, by vôbec nebol problém.